Cestovinová polievka. Cestovinová polievka. Volské oko a nejaká klobáska. Vonku, ale neviem, ako sa volá táto ulica. Causeway Bay. Causeway Bay. Takže sme v časti Causeway Bay, čo je akože hlavná nákupná časť Hongkongu. A prvé to oni vyzerá toto výborne, ako strašne sa mi to páči. Počasie je také tropické, zeleň tropická a je to také uletené, že úplne iné, živé, neupratané, nie je to ako v Londýne. Hrozne sa mi to páči. Dobre, to je naozaj pekné. Takže po ďalšej prechádzke od Wan Chai sa prešli v časti Central, kde sú banky. A teda sú tu hlavne banky. A teraz vlastne sme na ceste na Victoria Peak. Takže pokračujeme v našej ceste, je to ešte 30 minút písali, čo už nevlázem teraz. Ale tak uvidíme, tu už je lepší dýchateľný vzduch medzi stromami. Hej, je to výborná cestička. Môžeš Je to ukázať, trošku strmé asi. A bolo to ešte horšie pred týmto. Vidím to možno aj na hodinu. Sme na Victoria Peak, vlastne na výhľade, kde sme na tom platinom, išli sme na taký, čo je zadarmo v podstate. A podľa mňa je ešte asi lepší, lebo nie je to masovka, výhľad je naozaj nádherný a u mňa vyhráva. Takže túto nedeľu sme našli miesto aj na obed. Sme v Kowloon parku. Kúsok od hotela, super pekárničku. Ja mám ženu už chicken, teda dúfam, že je to chicken. Tak my sme sa rozhodli, že si zarezervujeme helikoptérov výlet a teraz už čakáme na náš let. Aj Lenka sa veľmi teší. Helikopterov bol úplne perfektný, strašne super. Na začiatku som sa trochu bála, že či sa to nebude triasť kvázi v tej helikopterke, ale bolo to úplne výborné, pohodlné a boli sme tam len 4 namiesto 6. Jediná nevýhoda je, že to bolo krátke. Bolo to len okolo 10 minút a teda po helikopterke sme sa prešli sem, čo je Temple Street Market. A ľudia tu chodia asi jesť, nakupovať Vyzerá to tu dosť a vyzerá to tu dosť čínsky.
Rosarino, kde som sa ja odfotila, a Jackieho Chana hviezdičku.若舊夢不堪追，就別問那誰，從何時你學會灑脱面對。Hustle gang over everything. Yeah. Vybrali sme si čínske meno. Ja budem Eli Cuiha. A ja som Chow Jung Fat Phil. Fikli sme si to na Avenue of Stars, večer môžeme kúknúť, čo sú tieto osoby za hviezdy. There are just so many of them. Hustles got so many of them. Everybody pulling at me. Can't leave the house without everybody looking at me. Had a dream last night that my wife was at my wake with my son. He said, look at daddy. Something got me thinking this might be the end. But if it is, you gon' wish for a G when I'm gone. Drifting away, wave after wave, wave after wave, slowly drifting, drifting away, and it feels like I'm drowning, pulling against the stream, pulling against the wave, drifting away, wave after wave, wave after wave, slowly drifting away, And it feels like drowning, pulling against the stream. Oh, my face above the water, and my feet can't touch the ground, and it feels right. I can see the sands on the horizon every time you are not around. Slowly drifting away, wave after wave, wave after wave. Len aby sme si to zapamätali, nedá sa tu vôbec dýchať. Strašne veľa vecí tu páli. You are not around. Slowly drifting away, wave after wave, wave after wave. Slowly drifting away, and it feels like I'm drowning, pulling against the stream, pulling against the stream.